A teraz mi dovolte, aby som vám predstavila tak trošku aj projekt Dotyky umenia, kde sa združili umelci z celého Slovenska, umelci profesionálni, ale aj amatérski, umelecké školy, umelecké organizácie, ktoré vytvorili to najlepšie, čo vedeli, svoje diela potom venovali a dokopy sa takto zúčastnilo, vyzbieralo 300 diel. Tie boli odborne zhodnotené a do aukcie v Prešove a tu v Bratislave sa dostalo až 120 diel. My vám dnes večer predstavíme 60. Ale samozrejme aj ponúkneme do dražby, ktorá tu dnes večer prebehne. Posledných 10 rokov sa sústredíme na onkologicky chorých pacientov a malých pacientov. Je to veľmi náročné. Prvý deň, keď som vošla do nemocnice na Kramároch a pozerala som si detské onkologické oddelenie, chytila som pani doktorku Sejnovú, ktorá je primárkou na tomto oddelení a stisla som jej veľmi ruku, pretože opýtala som sa, je to nákazlivé? A je to veľmi prirodzené. Nikdy sa nedokážeme vyrovnať s tým, že niekto môže vyzerať troška ináč ako my, ale naša láska, ja neviem, náš dôvtip, možno dobré slovo, možno prečítanie knihy týmto deťom, možno, že náš voľný čas, vašich 5 minút, aby si tam zašli a povedali dobrý deň a niekoho objavili, by urobilo obrovskú zmenu na tomto svete. My sme si vybrali túto formu možno dražby. Je to v dnešnej dobe atraktívne a preto to robíme. Ale zároveň veríme, že medzi vami nájdeme priateľov a ľudí, ktorí možno privedú ďalších ľudí, ktorí nás oslovia v niečom inom a pomôžu nám naozaj svojim srdcom a dušou a vytvoríme takú ochrannú zónu pre tie deti, ktoré to potrebujú.